Takže čus! Čaute, moje meno je Bianka Štúk 1, vítajte u nového videa. Toto je video Teenagery versus deti. Vidíte, že tu Blázonko není a ja sama to točiť nebudem. Blázonko je tam pod perinou, lebo ideme točiť deti. Takže užite si video! Mami, vstávame. Ale ešte je skoro ráno, moja lívuška. Ale už je 5:30. Haló, veď ja stávam o 8, nechaj ma ešte spinkať, aj ty si láška. Ale ja mám ísť do školy. Lívuška, ty chodíš ešte do školky, láška. Ja chcem ísť do školy. Škola ťa budú samé písomky čakať, chod si láškať. Ja nechcem. Chod si láškať. Na 5 minút. Dobre. A zastavím si pekne budíček na 5 minút. Daj tam na 2 minúty, aby som mohla ísť ja. Alebo na 1. Hlavne už choď rýchlo spať. Mne sa vieš, ako sa mi strašne chce spať. Dobre, dobrú noc. Dobrú nocku. Mama nič nepočuje. Doriti, aha, takto. Vstávaj. Ešte 5 minút. Nie, ideš do školy. Je 6:30. Tých 5 minút ešte bude naozaj. Prosím. Strašne som unavená, všetko ma bolí. No, dobre, ale len 5 minút. Nie. Šemi, ako sa máš? Ja sa mám dobre, a ty, Šemika? Prepáč, Livuška, dneska si do školky nemôžeš ísť preto, lebo kašleš. Ale ja tam chcem ísť, ja nekašlem. Vážne? A čo to bolo To bola Šamika. No tak, dobre, tak ideš do školky. Jej! Au, mama, mňa strašne bolí koleno. Nevymýšľaj si zás. Ale mňa to naozaj bolí, veľmi ma bolí noha. A kde? Tuto a tuto. Ideme sem k lekárovi? Kľudne, mňa to naozaj moc bolí. No dobre, dneska nepôjdeš do školy, ale zajtra, ak ťa to bude bolieť, ideme k lekárovi. Dobre. Libuška, ideš domov. Dobre. Takže dneska si napíšeme písomku. Nech sa páči, tu máš. Zabudla som si pero a trhnite si nohou. Chceš mať pečku? Nie je to jedno, len ma nechajte spať. Libuška, dneska ideš prvýkrát do školy, tešíš sa? Áno. No tak si zober tašku, hada pre teba nebude moc ťažká. Mám tam všetko nabalené. Super. A ideme. Ahoj. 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 Bianka, ideš do školy na strednú už? Môžeš mi niečo ukázať? No. To je kondom. No, nevymýšľaj a už choď.
A zober si pekne krásne tašku. Dobre. Ja už odchádzam do práce. Čau. Čus. Ideme do Hajan. Nie. Počkaj chvíľu. No. Okay. Zasvieť sa. A teraz ideme láškať. Tak si láškaj. Nič sa nedieje, to zdvihnem. Pekne si láškaj. Trošku jednou ruku. Dobrú noc, mami. A prajem ti dobré sníčky. Dobrú noc, Čemika, dobrú noc, Čemik. Dobrú nocku. Jasné. Dobrú noc. Spím. Počkaj, vypla sa mi to. Capaca. Tvoriti hodiny, nezavrácajte. Uspíš? Jasné, spím. Takže, ak sa vám video páčilo, dajte like, oddajte koment a za kamerou je Blázonko, pozrite sa na ňo, teraz to sedí do ksichtu. A tiež, no videla si tam. Dobre, tak čus!